Ahoj, dnes si povieme niečo o poistení pre psy. Ja som o niečom takomto vôbec nevedela a tak keď mi o tom kamarátka povedala, tak som si o tom začala zisťovať viac informácií a rozhodla som sa vám o tom spracovať video. Pre psov neexistuje žiadna bezplatná starostlivosť a tak si za každú návštevu veterinára zaplatíme. A čo tak zainvestovať každý mesiac trochu peňazí a mať istotu, že ak sa niečo stane, tak väčšinu preplatí poisťovňa. Ak je váš pes poistený, tak platíte iba malú spoluúčasť a väčšinu nákladov preplatí poisťovňa. Poistenie pre psa je väčšinou dostupné v rôznych variantách. Ten základný väčšinou pokrýva náklady na liečenie rôznych zdravotných problémov spôsobených nehodou. Poistenie môže byť veľkou pomocou na pokrytie nákladov na lieky, testy, nevyhnutné ošetrenia alebo špeciálne krmivo. V niektorých poisťovniach poistka pokrýva aj náklady na uspanie a pochovanie psa. Aké psy je možné poistiť? Poistiť môžeme hociakého psa bez ohľadu na plemeno a veľkosť. Pes musí byť označený mikročipom alebo tetovaním a tým je zabezpečená presná identifikácia. Poisťujú sa len riadne zaočkované a zdravé psy. Poistenie zamerané špeciálne na psov a mačky na Slovensku ponúka len spoločnosť Pet Expert. V závislosti od rozsahu zvoleného krytia si viete nechať preplatiť nielen veterinárne náklady, ale aj náklady na nájdenie, odcudzenie či stratu zvieraťa. Väčšina poisťovní v rámci svojho poistenia pre domácnosť poisťuje aj zvieratá. Napríklad poisťovňa Allianz v rámci svojho poistenia domácnosti poisťuje aj domáce zvieratá, a to nie len psy a mačky, ale napríklad fretky, rôzne hlodavce, terárijné zvieratá a vtáctvo. Pri poistení si musíte dávať pozor aj na čakacie lehoty. Je to totiž obdobie, keď poistenie neplatí. Prakticky, aj keď máte zvieratko poistené, poisťovňa vám vyšetrenie nepreplatí. Pri chorobe to býva 30 dní, pri zraneniach 3 dní a pri odcudzení zvieraťa to môže byť až 60 dní od podpísania zmluvy. Tento postup je úplne bežný aj pri normálnych poisteniach pre ľudí a firma sa takto vyhýba možnosti podvodu. Poistenie psa na dovolenke alebo teda cestovné poistenie. Niektoré poisťovne umožňujú poistiť si psa aj pri cestovaní a slúži k tomu pripoistenie k cestovnému poisteniu. Poistiť si psíka na dovolenku sa rozhodne oplatí, keďže ošetrenie v zahraničí býva mimoriadne nákladné. Podmienkou cestovného poistenia je, že pred vycestovaním musí mať psík platný medzinárodný očkovací preukaz alebo teda Pet Pass. Takéto poistenie ponúka napríklad poisťovňa AXA, ktoré zahŕňa veterinárnu starostlivosť počas spoločného pobytu v zahraničí, vrátane cesty k veterinárovi. A rozširuje krytie aj o škodu spôsobenú zvieraťom. Unión v rámci krátkodobého cestovného poistenia ponúka aj cestovné poistenie pre domáceho miláčika, ktoré je platné pri vycestovaní do hociakej krajiny. Uzavrieť poistenie pre psa naozaj nie je nič zložité. Pozrite si ponuky jednotlivých poisťovní a vyberte si tú, ktorá najviac vyhovuje vašim potrebám. Poistenie väčšinou viete uzavrieť rýchlo a jednoducho priamo cez internet. To je pre toto video všetko. Dúfam, že sa vám páčilo, do komentárov nám určite môžete napísať, o čom by ste chceli video na budúce. Taktiež nás veľmi poteší like a odber a môžete nás sledovať aj na Instagrame, kde sa snažíme pridávať niečo každý deň. Tak ahoj!